Poprosím vás zhodnotenie dnešného zápasu. Tak z hľadiska výsledku je pre nás výsledok krutý, 6 gólov dostať. A dá sa povedať, že sme boli domácim do polovičku zápasu vyrovnaným superom, hlavne pri tej zlom nastal pri tej 5-minútovej presilovke, ktorú domáci využili na stranenie 2 gólov, ale zase nemôžeme sa my na to ako vyhovárať, pretože my sme mali 2-minútovú presilovku 5-3 a nedokázali sme v podstate domáci ani ohroziť. A potom už domáci prevzali hru pod svoju kontrolu. My sme im svojimi chybami, ktoré sme porobili, umožnili, uľahčili tú prácu a výsledok, hovorím, pre nás je krutý, ale zase hokej sa hrá s pukom na ľade a domáci, bolo vidieť na nich, že sú kompaktný celok, ktorý ide za svojím cieľom. Mi zostáva len pogratulovať im k víťazstvu. Nás čaká ešte veľa práce, veľa roboty, pretože tam tie individuálne chyby, ktoré sú sa stále opakujú a na nich v podstate horí celé mužstvo. Prehrávame stretnutia, zbytočne dávame príležitosť súperovi, ak sa hovorí, bez roboty prídu k tomu, že jednoducho dostanú prihrávku od nás a také skúsené mužstvo, ako sme hrali dneska proti Topolčanom, to dokázalo využiť. Strelili nám 6 gólov, hovorím, z nášho pohľadu je výsledok krutý, ale nikto sa nebude pýtať o týždeň čo a ako, podstatne je výsledok a tá hra. Hovorím, keby sme udržali tú oslavovku, bol to zbytočný faul, samozrejme, a ešte k tomu útočný faul. Či to bolo, ako to bolo, to už je na posúdení rozhodcov, my do toho nebudeme vstupovať. Vyriešili to tak, že skrátka bol ten trest a tam sa vlastne zlomilo to stretnutie. Ďakujem.